Mladí kežmarskí futbalisti nedávno bojovali o pohár primátora mesta. Konal sa tu totiž medzinárodný futbalový turnaj. Na tento 18. ročník prijali pozvanie 4 družstvá. MŠKŠ 1907, Kežmarok, Mosír, Bochňa, Junosport, Stará Ľubovňa a Odeva Lipany. Tieto 4 mládežnícke družstvá sa predstavili na tunajšom futbalovom trávniku. V Kežmarku sa tento turnaj organizuje tradične v mesiaci jún po ukončení sezóny. Chodievame na turnaje do Bochne, respektíve do Lipan alebo do Starej Ľubovne počas zimného prípravného obdobia. Takže my máme tento turnaj v lete, oni v zime. Turnaja sa zúčastnili chlapci narodení v rokoch 1996 a 97. Na veľkom futbalovom štadióne sa hrali súbežne 2 zápasy, a to systémom každý s každým a v čase 2x15 minút. Rozhodujú prakticky skóre z každého zápasu a dosiahnuté body. Po ukončení je vyhodnotený najlepší brankár, najlepší strelec, najlepší hráč a družstva sú oceňované pohármi, všetky 4 aj medailami. V skupine ročníkov 96 si v konečnom poradí pohár primátora mesta odniesli futbalisti z Odevy Lipany. Druhá skončila Bochňa, tretie MŠKŠ 1907 Kežmarok a 4. Junosport Stará Ľubovňa. Spomedzi ročníkov 1997 zvíťazila Stará Ľubovňa pred poľskou Bochňou, domácim Kežmarkom a 4. priečku obsadili Lipany. Ceny družstva má jednotlivcom odovzdal predseda výkonného výboru a člen správnej rady MŠK Ľuboslav Kovalský. Ten ocenil v oboch kategóriách i najlepších Kežmarčanov, a to v ročníku 1996 Davida Pavlíka a o rok staršieho Patrika Gregu ako najlepšieho hráča.